Zapatrzcie, prędzej to naród. Thank you.
Kde ste? Pavlík, poď sem. Zlatko, poď sem. No, super, dobre, super, parádne. No však budeme čakať potom pomáli, výrazu strečko, tak Nože, presne. No. Ale on áno, on je toho schopný. Áno. Ja. A to je mekké, to sa znamená. To je také, no. Také mekčičké, také fajné. Zdík v resku, ty dám zvrtnáť. Tak sa len asi mať mami z toho. Áno, on má, áno, presne. Hlavne ty. Okrúhle a dole. Také malé, čo je jej podričo. Dáš mi? Daj. No, dobre. Páči, tak, raz. Toč tiež namočím, nech sa páči. Mám teraz taký potomky tlačíš tak na všetky strany rovna. No, to je dosť. Jaj, láska, vrať. Tá píska sa pokiaľa. Tu máš malé, s malým pečiatkom, dobre? Si od pečiatku. Už je čisté. Pomusíš sem. Tak, a teraz tu. Tam. Nie. Tak. Čo tam vidím, si to kávam?